Všetky oči na mne, známa skladba známeho slovenského repera, ktorú by v tomto týždni mohli futbaloví fanúšikovia pokojne prerobiť na názov Všetky oči na rúžom berku. MFK je našim posledným statočným v rámci tohto sezónnej edície Pohárovej Európy, no a narazí na slávny anglický tým FC Everton. Aj o tom bude dnešná diskusia s mojím dnešným hosťom, ktorým je teda futbalový tréner a glosátor Vlado Goffa. Pekný deň. Vítaj v raji. Ďakujem za pozvanie. Tak teda poďme sa trošku pozrieť na to účinkovanie našich klubov, ako čo, pretože dá sa povedať, že z toho kvarteta 3 už úrhaj v Európe nenarobia. Ale práve Ružomberok môže, aj keď má teda proti sebe silného Soka. Začneme Ružomberkom? Tak ja si myslím, som nadšený z toho použitia výrazu hurhaj, pretože si myslím, že to je niečo, o čo sa môže Ružomberok postarať. Možno nespraví nejakú výsledkovú senzáciu, ale určite, a to som hlboko presvedčený, nespraví ani hanbu. Čiže tie úvahy, ako majú fanúšikovia, že to bude debakel, že 5-0 prehra v Goodisonovom parku, nepripadajú do úvahy. Tuším, len v tomto období je rozdiel v nákupe alebo v investíciách do posiel 100 miliónov, teraz už neviem, či eur alebo libier, ale je to mega suma, ale taký istý rozdiel určite nebude na hrysku. Ja si myslím, že aj tí futbalisti na britských ostrovoch sú len ľudia z mesa, kopačiek a kosti a že Ružomberčania sa statočne pobijú. A nie je to nejaká fráza. Myslím si, že ten tým má kvalitu, určite podrástol počas tých dvoch predkôl, keď postupoval. A nemyslím si, že tam pôjdu iba zápasy užiť, ale jednoducho budú chcieť dosiahnuť taký výsledok, aby aj v druhom zápase bolo o čo hrať. Ten Ružomberok vyzeral zo všetkých tých tímov, ktoré sa predstavili v Európe, tak najnenápadnejšie, možno ani nemali silácké teda reči, ale napokon vyradili Vojvodinu, Nový Sad alebo Norský Bergen, čo nie je asi len tak málo. Ja som zhodou okolností v celoštátnej televízii komentoval obidva domáce zápasy, tak bol som naozaj v centre diania, bol som na hracej ploche, bol som pri kabínach a tak ďalej, takže som mohol všetko to vidieť zblízka. Kým ten prvý zápas s Vojvodinou po 11 rokov v Pohárovej Európe bol taký plný tešenia sa, radosti, to bolo úžasné sledovať, ak sa funkcionári, hráči, ľudia tešia bez strachu, bez trémy. Ten druhý zápas bol už predsa len taký, že ako by bolo dobre, keby sme postúpili, aj keď toho ďalšieho supera ešte nepoznali. Takže v prvom rade by som povedal, že ten Ružomberok, to mi imponovalo, takéto odhodlanie spojené s radosťou, lebo to je niečo, čo poteší aj divákov, aj samotných hráčov a čo ich aj motivuje. Keď hovoríš teda, že si sledoval priamo teda v dejisku, alebo teda v Ružomberku obidva tie zápasy, čo je možno taká najväčšia tá silná stránka toho tímu? Je to ten entuziasmus, ale možno po tej futbalovej stránke, v čom vynikajú a čo by mohlo platiť na ten Everton? Ešte by som sa vrátil k tým zápasom, lebo skôr som tam na začiatku logicky videl slabšie stránky a bolo ich vidno preto, že to mužstvo sa výrazne obmenilo. Tam aj proti Vojvodine, aj proti Bergenu, ak sa bavíme o domácej pôde, nastúpilo strašne veľa nových hráčov. V podstate je komplet záloha, aj keď Capara je kmeňovým hráčom mužstva, ale nehral pre zranenie. Proste vypadlo, alebo tá veľká obmena spôsobila, že bola veľká nezohratosť. Bolo cítiť rešpekt k obidvom súperom. Tá hra bola veľmi ustráchaná a bojazlivá, hovorím o domácej pôde. Aj keď, dajme tomu, s Vojvodinou Nový Sad domáci zvíťazili a 2-0 teda postúpili a podali naozaj veľmi dobrý výkon. To som hneď od prvého momentu videl, že keď na supera vybehnú v takom tom normálnom ružomberskom móde, tak ich porazia. Iný bol zápas s Bergenom, kde sa vrátim k tomu, že tam bol až prílišný rešpekt voči superiu, ale naopak, úžasný a fantastický výkon, jeden z najlepších, aký sme mali možnosť vidieť, nielen od Ružomberka, ale od slovenského mužstva, bol práve v Bergene, keď vycestovali na odvetu a tam ako keby všetko z nich spadlo. Bol to jednoliatý kolektív, ktorého tréner Hrnčár veľmi dobre napumpoval a to mužstvo hralo tak, že sme všetci otvárali oči aj ústa a naozaj s radosťou sa potešili, že zaslúžene to mužstvo postúpilo do ďalšieho kola. Čiže takto nejako pôjdu aj na ten Everton, mala by to byť tá taktika, že ideme si to hlavne užiť. Tam v domácom zápase mi trošku chýbalo to, keď prehrali s Bergenom, lebo povedzme si otvorene, to nebol pekný výsledok 0-1 doma. Nikto v podstate nečakal po takom nemastnom neslavnom výkone, že postúpia. Ja som tým hráčom trošku vyčítal, že
vlastne keď oni sami a celá verejnosť hovorí, že po 11 rokoch sa to mužstvo dostalo do pohára, tak po 11 rokoch človek má pocit, alebo si myslí, že tí hráči by fakt mali ísť nie na 100%, ale na 140%, keď proste tak dlho to mesto čaká. A ten výkon bol priemerný. Naopak vonku v Bergene bol nadštandardný. Čo sa týka Evertonu, znova môžeme len polemizovať o tom, aký bude. Či to mužstvo sa zlakne, alebo naopak namotivuje. A tak, ako ja poznám trénera, poznám ho veľmi dobre, lebo to bol môj hráč v Slovane Bratislava v roku 2004 ako defenzívny záložník a takisto môj asistent trénera v Petržalke druholigovej v roku 2010. To ak ten určite není žiaden Mojko, je to odvážny mladý muž a ja si myslím, že takisto za sebou má Dušana Titela, ktorý je športovým riaditeľom a to je takisto človek, ktorý už niečo v svojej športovej praxi dokázal. Takže to mužstvo je nabudené, vyhecované a znova zopakujem, o výsledku nemôžeme, môžeme len špekulovať pred zápasom, ale skôr si myslím, že to mužstvo vyskočí, než keby podliezalo tú výkonnostnú latu. Veľa aj mladých hráčov, takže asi to bude parádny zážitok toho Goodisonovom parku si zahrať pre nich. Práve, že ja si nemyslím, že je veľa mladých hráčov. O mladých hráčoch sa hovorí napríklad v Žiline, ale to je iná téma. Práve, že si myslím, že Ružomberok je veľmi dobre vyskladaný, lebo má skúsených hráčov, má tam Masla v obrane, ktorý je so svojím bratrancom, s Petrom Maslom, to sú už skúsení harcovníci. Dajme tomu v zálohe Sapara je takisto už Boric, ktorý pokiaľ bude hrať. Tak ja si nemyslím, že to je mladúčke mužstvo. Samozrejme sú tam mladí hráči ako Melných, Kupec. Ja myslím, Kochan ešte zbiera ligové skúsenosti, nehovoriac o Takáčovi, ktorý bol mužom zápasu pri odvete s Vojvodinou Nový Sad. Takže z môjho uhla pohľadu je to veľmi dobre vyskladané mužstvo. Takže sú so šancou, keby si mal dať nejaký tip? Tipy, to je veľmi nevďačná úloha, lebo to, potom sa to môže otočiť proti každému z nás. Tak skôr tak filozofujeme a hovoríme o tej omáčke, ktorú už Adam tretíkrát zopakujem, že rozhodne si nemyslím, že by Ružomberok utrpel či v prvom, alebo vo vetnom zápase blamáž. Zrejme ten rozdiel v kvalite sa prejaví, ale ja si myslím, že Ružomberčania vystrčia rožky a ja si myslím, že nemusí ani skončiť. Poďme sa pozrieť možno na AS Trenčín, ktorý teda v lani skúšal Ligu majstrov, nepostúpil. Keď som sa pozrel na tú zostavu, tak tiež veľká obmena. Prakticky iba Šule, Kleščík a Lawrence hrali v tej rovnaké zostave, ako hrala v lani proti Legii Varšava tento rok. Hladko prešli cez Torpedo Kutaisi a potom teda ich vyradil klub z Tel Avivu. Čakal si teda, že možno po tej domácej remize vonku zatlačia viac? My naozaj nevidíme do kuchyne, aj keď samozrejme Martina Ševelu poznám, aj trenčianske pomery približne poznám, ale jednoducho je to špecifický klub, ktorý ide svojou nastavenou cestou, kde vlastne funguje aký taký v dobrom slova zmysle obchod, kde niekto príde, ukáže sa a predá sa, čiže na tom je to celé postavené. To znamená, že myslím si, že oni pracujú veľmi dobre a nielen túto sezónu, veď už sa pomaly zabúda na to, že oni dve sezóny po sebe získali double, to znamená aj majstra pohár, čo už dlho sa v histórii nikomu nepodarilo. A čo sa týka tohto vypadnutia, tak si myslím, že je to samozrejme pre všetkých veľké sklamanie. Z môjho uhla pohľadu si myslím, že možno nastalo také jemné podcenenie súpera, alebo každým po prvom zápase, ktorý skončil 1-1, to vonku dáte, aj oni si hovorili, my to vonku dáme, ale jednoducho ukázalo sa, že aj tí izraelskí futbalisti, respektíve izraelské mužstvo je nabudené, je namotivované, má o čo hrať, nedalo kožu lacnou, dalo pekné góly a proste výkon Trenčína nestačil, čo musí byť pre nich veľké poučenie, pretože takíto súperi, takíto nabudení súperi určite proti ním budú nastupovať aj v domácej súťaži. V tom zápase domácom, teda, ktorý skončil 1-1, boli lepší, doháňali dlho tú jednogólovú stratu. Hralo sa na Mijave, je aj to možno ten faktor, pretože oni tak cestujú. Hovorilo sa, že v ďalšom predkole by dokonca mali hrať v Moravciach, takže to je úplne špecifická situácia. To som práve chcel zareagovať na to, keď si povedal, že v domácom zápase, lebo to ma hneď tak poprhlilo, že predsa to nie je domáci zápas. Jednoducho, to je naozaj, by som povedal, veľký rozdiel. Povedzme, že sa hralo na neutrálnej pôde, aj keď na Slovensku a naozaj na Mijavskom krásnom štadióne. Tam je úžasný trávnik. Ja si myslím, že čo ja som zažil, jeden z naozaj z najlepších na Slovensku. Ale jednoducho, to prostredie je voči Trenčanom trošku chladné. Je to len určitý azyl a aj to podľa mňa má malo veľký vplyv na to, že v tom prvom zápase neúspeli. Tu v Žiline to bolo možno v tých posledných rokoch cítiť ešte viac, predsa do Mijavy. Myslím, že to aj Trenčania mali trošku bližšie, ale už sa buduje tréningové plochy na ostrove v Trenčine, štadión nový, tak to asi posunie ten Trenčín ešte vyššie.
Myslím, že je to jedna z najpozitívnejších skúseností alebo takých vecí, ktoré sa dejú v slovenskom futbale za posledné roky, že naozaj tých schátralých štadionov, ktoré pomaly sme pamiatkové úrady mohli vyhlásiť za národné kultúrne pamiatky, tak keď človek prejde po Slovensku od Popradu cez Senicu, cez Zlaté Moravce, a to spomínam len tie menšie kluby, čakáme na Slovan, Dunajská Streda má fantastický štadión, Trnava ani nehovorím, ja si myslím, že Žilina už dlhodobejšie, ale respektíve ako prvá nastupovala na krásnom štadióne, tak to je niečo, čo naozaj spôsobí to, že ten futbal sa pohne, lebo naozaj aj tie štadióny absolútne nelákali divákov. Nehovorím, že teraz sa budú masovo hrnúť, ale ja si myslím, že na príklade Dunajskej Stredy, aj Trnava, keby hrala čo len o troška lepšie, tak tam tí ľudia prídu, tak si myslím, že štadión je veľká vec. A keď Trenčania dobudujú ten svoj, tak určite bude plný. Ešte sa tam zastavím pri jednom mene, to je Adrian Chovan, ktorý teda dlho čakal na lavičke na svoju príležitosť na majstrovstvách Európy, do 21 rokov zahviezdil a teraz jednoducho Šemrinca odstredil. No, priznám sa, že som takisto patril do zástupu tých, ktorých zrejme bolo viac a pred prvým zápasom sa čudovali, myslím v zápase v Poľsku, že nedostal šancu, ja neviem, trebárs brankár Jakubech, ktorý naozaj tú časť jarnú v Trnave odchytal a Chovan odsedel na lavičke, respektíve chytal tuším v treťoligovom mužstve Nemšovej. Ale jednoducho tréner alebo tréner brankárov, lebo nemyslím si, že len tréner Hapadl o tom rozhodoval, to určite o takýchto veciach rozhoduje tréner brankárov, proste sadil na toho chlapca a jemu vyšiel tak fantasticky ten šampionát, že prekvapil nielen všetkých, ale možno aj sám seba. A bola by škoda, keď sa vrátil, napriek tomu, že si myslím, že Šemrimnec naozaj je takou dominantnou postavou Trenčína. Takže by bola škoda, keby Chovan nepokračoval v tej dobrej forme. Dostal šancu, vyletel a ja si myslím, že je taká parádna generácia teraz slovenských brankárov, pretože ak nepreženiem číslo, myslím, že len čo len v poľskej lige chytá 7 slovenských brankárov. Keď sa na Slovensku pozrieme tých ďalších mladíkov, Jakubecha, ktorý teraz odišiel, Chovana, Macik je veľmi mladý brankár, možno mi vypadli, nie že možno, ale určite mi vypadli ďalší brankári, aj tí Žilinskí konkrétne, napríklad Plach. Dubravka, Spartie. A tak ďalej. Tak Dubranka už je trošku starší, ale hovorím o tých mladších chlapcov, že to je niečo, čo sa do budúcnosti teda brankárskeho postu nemusíme obávať. Sa, možno som sa chcel trošku pristaviť a vzhľadom tomu, že Jakubech teda nabral kurz Francúzsko, silná generácia, to je budúcnosť toto, lebo naozaj obrovské prestupy, Benfica, Lisabon a tak ďalej, to vyzerá veľmi nádejne. Ja si myslím, že to výrazne oživí ten záujem, lebo poďme pár rokov do minulosti, všetci sme sa dívali a fandili Liverpool, lebo tam hral Škrtel, a fandili sme Neapolu, lebo tam hral Hamšík. Ostatní hráči, neviem, či by sme 5-10 rokov dozadu vedeli vymenovať, kto kde hral, pretože nikto nehral v nejakom slávnom veľkom klube. Dneska už tam máme Škriniara, dneska máme Kucku, ktorý bol v AC Milano, teraz je v Transospore. A teraz, keď sa rozletia títo mladí ďalší hráči, tak to určite oživí taký záujem fanúškovský, s ktorým prichádza aj to, že tie deti na ihriskách alebo školách si hľadajú svoje vzory, chcú napodobňovať týchto chlapcov. Najvyššia kategória hráčov, mladých hráčov, ktorí nastupujú v slovenskej lige, tak vidí úžasné možnosti a to je niečo, z čoho sa môžeme naozaj len veľmi tešiť. Asi veľká perspektíva aj pre Ačku, pre teda Jana Kozáka, že teraz môže naozaj mať také príjemné problémy a ťahať s hráčov, ktorí hrajú španielsku ligu, Stano Lobotka a podobne. To neviem, pretože keď som všímal prácu trénera, tak on bol taký konzervatívny, že v zmysle nerád zasahoval, aj to verejne, bola to jeho filozofia, verejne to prezentoval, že proste on aj na majstrovstvá Európy nie veľmi rád by bral nejakých iných hráčov, proste chcel tých, ktorí si vybojovali, ktorí mu verili. Ja si myslím, že na majstrovstvá Európy sme celkom obstáli výsledkovo. Aj výkonnostne, takže nie som si istý, že či presne tí všetci mladí naraz dostanú šanci, určite, že verejnosť to vníma tak, že hurá, tak poďme od Lobotku cez ďalších všetkých dát do zostavy, ale to sú veci, ktoré treba nechať trénerovi, lebo on to vie najlepšie. Ja si myslím, že majú zmapovaných aj povahové vlastnosti, aj zdravotné stavy, aj proste to, kto im pasuje, takže tam by som nerad zasahoval, len rád by som sedel pri televíznom príjimači alebo na štadióne a tešil sa z toho, že reprezentácia či Ačka alebo mládežnícka naozaj napreduje. No poďme trošku sa pozrieť aj a zabrdnúť do nášho majstra, ktorý sa ako jediný predstavil teda v predkole Ligy majstrov. Ty teda máš taký pekný blok, dá sa to tak nazvať, v denníku Šport asi napísal, že teda Žilinčania postúpili do Ligy machrov, že teda z Ligy majstrov síce vypadli hneď na prvom súperovi, veľmi silnom Kodaň. Si tak povzdychol, mrzí to?
Tak určite nie len ja, ale všetci, ktorí žijú v danom meste, tak fandia svojmu klubu Trenčania, Trenčanom, my Žilinčania, svojim Žilinčanom. Tak by som tak len veľmi, veľmi krátko a stručne zhodnotil, že si myslím, že v obidvoch stretnutiach podali veľmi, veľmi sympatický výkon. Kto podceňuje Kodaň a myslím si, že je to slabé mužstvo, tak to ja si nemyslím. Včera napríklad Kodaň prehrala s EC Vardar Skopje 1-0 v ďalšom tom predkole, čo by znamenalo, že však aj tá Žilina mohla vyhrať alebo prípadne postúpiť, ale rozhodne si nemyslím, že EC Kodaň je slabé mužstvo. Príčiny, nechcem povedať, že neúspechu, nepostupu, lebo to nie je neúspech. Príčiny nepostupu by som hľadal v tom, že z môjho uhla pohľadu momentálne absentuje v Žiline nejaký generál na ihrisku. Ja si myslím, že to vedenie mužstva, či už v tých kanceláriách, majiteľ klubu a ďalší ľudia, či trenerská lavička, to všetko je úžasné, ale na ihrisku mi chýba hráč takého typu. Ja by som sa vrátil do hlbšej minulosti, Zdeno Štrba, Vomáčka, Robojež, ktorí boli starší hráči a boli dvaja, traja, štyria na ihrisku a usmernili tých mladých. Dnes, tuším, sa hovorilo, že vekový priemer alebo najstarší hráč mal 25 rokov. Neviem, či je práve najlepšie sa tým hrdiť, pretože sa ukazuje, že to nie je dobré. Proste treba tam hodiť aj tých skúsených hráčov. Pokiaľ Pečovský nie je pripravený a bohužiaľ zdá sa, že ani dlhšie nebude pripravený, pokiaľ Volešák bráni, ale tento veľa neovplyvní, neusmernia to mužstvo, tak myslím, že sa priam žiada tá filozofia trošku zmeniť a dať do kabíny, aby vychovávali tých hráčov, lebo tréner tam stále nie je. A treba aj vychovávateľov v kabíne a treba aj vychovávateľov na ihrisku, lebo ja naozaj aj počúvam od iných trénerov, hej, ktorí, ja neviem, Galát, keď ešte trénoval v Ružomberku, tak mi hovoril o Saparovi úžasné veci, ktoré proste ten chlapec robil v prospech trénera, ale v šatni. Ja sám som zažil hráčov, že bez starších hráčov to jednoducho nejde. Nehovorím teraz o nejakom prestarnutom mužstve, mladým treba dať šancu, ale aby som to skrátil, jednoducho z môjho uhla pohľadu chýba skúsenosť na hrisku, chýba skúsenosť v kabíne. Čiže tá skúsenosť je možno ten prípad Mira Káčera, lebo to bol asi ten moment, na ktorom sa to celé prelomilo, aj keď to bol ešte len prvý zápas. Ja na toto mám úplne iný názor, pretože všetky médiá v podstate tlačia verejnosť do toho, že Káčer, mladý, neskúsený, spadol a tak ďalej. Ja by som ho nevinil. Ja naopak, ja by trénerom, ja ho pochválim, pretože odvážne sa snažil vniknúť do 16 medzi ďalšími hráčmi. Ja z môjho pohľadu, a pozeral som sa na to viackrát, ja som tam nič, žiadne teatrálne divadlo nevidel. Áno, dostal žltú kartu, ale obratom by som, a teda červenú následne, ale ja obratom by som sa vracal a pripomínal si moment, keď vlastne prvú červenú kartu mal dostať za prišliapnutie jasne dánsky hráč a tam vlastne sa to celé pokazilo, čiže ja si myslím, že hráčov treba pranierovať, ak si to zaslúžia, ale toto nevidím ten pravý moment, že by to mal byť dôvod na to, aby ho verejnosť kameňovala. Bolo mi sympatické, že tréner sa ho zastal. Ten zápas vonku, tam by sme mohli Žilinčanov vychvalovať, lebo naozaj dlho nikto nevyhral v Kodani. Ale tak vychvalujme. Ja si myslím, že treba hovoriť pozitívne veci. Prepáč, že ti skáčem do reči, ale v zmysle, že nerad sa preplem vo veciach, ktoré nezaváňajú práve nejakou pozitívnosťou. Ja si nemyslím, že treba chváliť, pretože mám kopec polemík s vedením ohľadom, ja neviem, umelej trávy, ohľadom toho, že proste je nastavený rovnaký tréningový systém od mládeže, že proste niekedy hrajú šablónovito a že príliš používajú automatizmy, ale zase na druhej strane sa budem byť za Žilinčanov, pretože predstavujú progres, že napríklad teraz 15-ka, 17-ka vyhrala titul majstra dorastineckého na Slovensku a že vidno, že ten klub pracuje fantasticky a ak tí ľudia v klube vnímajú okolie, a myslím aj svet, a vedia sa posunúť podľa tých mústiev. Naučia sa niečo od Kodane, naučia sa niečo možno od Ružomberka nášho a tak ďalej, lebo si myslím, že to je ustavičný proces smerom dopredu a vrátim sa k tomu, že teda ja by som radšej o tých pozitívach hovoril, než o negatívach, lebo konkrétne, aj keď tie slovenské kluby vypadli, ale myslím si, že v prípade Žiliny určite to vypadnutie bolí, pretože nebolo zaslúžené. Narážal som na to, že možno
možno teda sa dalo po tej červenej karte ten zápas inak ukočírovať a vonku možno, ale zase by to možno vonku vyzeralo úplne inak. Ja som sa o tom bavil s priateľmi pri káve, že naozaj si myslím, že 99 zo 100 trénerov by zatiahlo ručnú brzdu a povedal, hop, je 1-0 alebo 1-1, mám vylúčeného hráča, nejdem sa naháňať dopredu a proste uhrám na 1-1. Ale po bitke je každý generál. A myslím si, že nech sa už na Aďagulu dívame akokoľvek, tak myslím si, že práve to je nevýhoda, že takéto rozhodnutie sa môže často pripomínať, hej, lebo bolo veľmi dôležité, ale zabudne sa na iné. Napríklad veľmi kritizovaný Válo po prvom zápase, ktorému možno z taktického hľadiska mladému chlapcovi zápas na pravej strane obrany nevyšiel. A znova poviem, jediný tréner zo 100 by znova postavil Vála na post pravého obrancu a to bol Gula. A ten Valo zahral v Dánsku podľa mňa vynikajúco a patril medzi najlepších hráčov. Čiže nemôžeme teraz rozoberať trénerské rozhodnutia len na správne a nesprávne. Teda takto, mali by sme ich rozoberať, ale keď sú v minime, vo veľkom minime tie nesprávne, alebo dajme tomu nešťastné, alebo ktoré sa nevydarili, hej, tak ja si myslím, že treba byť objektívny a pripomínať si aj tie, ktoré naopak sa vydarili. Myslíš, že Slován, a teda respektíve Žilina v tomto novom ročníku má šancu ten titul obhájiť, lebo dostaneme sa ku klubu, ktorý sa výrazne posilnil, aj keď už je tiež mimo Európu? Tak znova sú to len špekulácie, aj keď už máme prvé kolo za sebou. Ja si myslím, že Žilina, že sily sa nejak výraznejšie nepreskúpili v slovenskom futbale a každý bude pokračovať v tom nastolenom svojom klubovom trende, či už lepšie alebo horšie. To znamená, ja si myslím, že Žilina bude stále kráľovať slovenskej tabuľke, aj keď už nie tak suverene. Pretože naozaj tie ďalšie mužstva, a to jedno, či Dunajská Streda, Ružomberok, Trenčín, Slovan Bratislava a ďalšie budú hrísť. Takže Žilina to bude mať veľmi ťažké, pretože každý bude pripomínať tú minuloročnú sezónu a proste rekordnú v viacerých smeroch. Takže to jednoduché nebude, ale pokiaľ nespanikária, tak ja si myslím, že pozíciu majstra obhája. A keby ju aj náhodou neobhájili, tak ja si myslím, že nič sa nedieje, pretože ak sa to zrodí v zdravom nejakom konkurenčnom prostredí, ak sa dívame z pohľadu slovenského futbalu a nie len taký ako lokálpatriotský pohľad, tak je fajn, ak sa tie mužstva o ten titul pobijú, lebo spomínam si na vlastnejšiu sezónu, že v podstate možno o relatívne nezaujímavé tretie miesto, ktoré držala Podbrezova, zrazu bola bitka viacerých klubov a posledných 5 kôl diváci hltali len to vlastne, ako to tam dopadne. No, dopadlo to tak, ako dopadlo koniec koncov, aj vďaka tomu sú teda niektoré kluby v Európe, aj teda ten Ružomberok. Poďme sa pozrieť na posledného nášho zástupcu, Slovan Bratislava. Tam sme hovorili o tom preskupení síl, ale do Slovana prišli hráči ako Rábiu, Hološko, Dropa, Mareš, čo není málo takisto. Ale z pohľadu možno tej Európy, to ich vypadnutie, teda po tom, čo prešli v prvom kole cez Jerevan celkom hladko, asi tiež. Ja začnem z takého úplného konca, lebo mám aj k Slovanu taký osobný a blízky vzťah. V roku 2004 som bol trénerom mužstva, ale iba na posledných 5 zápasov, keď sa vedelo, že Slovan vypadne. Prišiel som po trénerovi Adamcovi len dohrať súťaž, ale priznateľné pole a pred divákmi na veľký Slovan, tak si myslím, a prišiel som z druholigovej Kysického Lieskovca, tak to bola čest. No a čo chcem povedať? Že vtedy tam boli hráči ako Pecko, Hrnčár a proste Zolohorňák, dnes všetko úspešní tréneri, ale v tom čase, ja keď som došiel, netekla teplá voda. 6 mesiacov chlapci nemali výplaty, tam Zolohorňák, ktorý hral v Dynáme Moskva proste a bol predtým teda mal nejaké peniaze, tak im požičal. No bola to katastrofálna situácia, ale aj keď sme tých 5 posledných zápasov nezvládli, tak tí ľudia stáli, tlieskali a ful sme boli hrdí Slovan, nikto nám nenadával. Hej? Dnes, keď vidím, aké obrovské možnosti majú tréneri, aké možnosti majú hráči, ako sú predplácaní v Slovane, ako proste neodvádzajú adekvátne výkony, tak proste ako ja to nechápem, ja tým majiteľom nerozumiem. Hračka môže byť hračka, ale na druhej strane treba nejaké výsledky. Ja skúsim ešte jednu príhodu veľmi čerstvú povedať. Bol som na trénerskom seminári v Bratislave pri predĺžovaní licencie a prednášal nám tréner Vukomanovič Slovana. Mimoriadny sympatiák, veľmi skromný, veľmi pokorný, no to ocenujem veľmi. Tréner, ako ja môžem povedať, môj dojem bol super. Takže on mal asi dvojhodinovú prednášku, potom sme sa rozprávali v takom panelovom bloku s viacerými, bolo tam asi 50 trénerov
A teraz prídem k podstatnej veci. Prišli sme na tréning bratislavského Slovana na pasienky a bol to tréning pred zápasom s tým Pivnikom Jerevan. Asi 2 dni pred tým zápasom. Alebo 3 dni, lebo oni hrali vo štvrtok a my sme boli v pondelok. No a teraz prídem k tej zásadnej veci. Ja sa často chodím učiť aj od trénera Gulu, ale aj od iných trénerov, že prídem na tréning, pozorujem, vidím dobré, krásne veci. No zo žilinských tréningov som bol vždy nadšený. Naozaj organizácia, kompetencie pre asistentov, angličtina výborná trénera, jak to pekne odsýpalo, všetko malo hlavu a pety. Nikdy som sa nesklamal, veľa som sa poučil, aj keď samozrejme niektoré veci ja alebo moji kolegovia robíme inač. A čo mi najviac imponovalo, to bolo zanietenie a zápal tých hráčov. Došiel som na tréning Slovana, ja som nestihol otvárať oči. Proste to bolo v opačnom zmysle. Tam som nemal pocit, že sa niekto chce zlepšiť, niekto sa niekam chce posunúť, niekto, ja neviem, žije v tom tréningu a žije za Slovan. Financí veľa, dá sa povedať, že asi najlepšie platy v slovenskej súťaži. Málo možno tým, že není za nimi, nie sú nad nimi diváci. No, alebo... To je, že hráči proste len rozmýšľajú, kde tie peniaze minú. Ja im tie peniaze doprajem, asi myslím, že na slovenské pomery sú síce vynikajúce, ale stačí ísť do Polska alebo do Maďarska, takých klubov, kde by ich takto zaplatili, čiže našli veľa. Čiže zodpovednosť možno? Nechcem im siahať do svedomia, lebo mám tam kamarátov, či Roba Viteka a ďalší, ktorí sú fakt super chalani, ale jednoducho pozrieť si žilinský tréning a bratislavský, videl som aj ďalšie mužstva, nejdem hodnotiť, ale proste tam je rozdiel v tom, že v obidvoch kluboch sa tréneri chcú posunúť, to vidím, a chcú napredovať a chcú sa zlepšovať. Ale čo sa týka hradského kádra, tak tam vidím len, že žilinskí hráči. Možno som si vybral zlý tréning, možno hráči nemali svoj deň, ale ja som nemal svoj deň, ale to je môj dojem. Pred poharovým zápasom nemať teda deň, nechcieť sa na tréningu, tak to bol deň. A to svedčí proste, že dlhodobo už je takýto stav, hej, že vlastne tí bratislavčania sú smutní a sklamaní, že šancu nedostávajú odchovanci a dorastenci. Už či prišli, ja neviem, do Slovana ako žiačikovia do prípravky, alebo či prišli do Slovana v 14 rokoch, hej, lebo aj v Žiline sa hovorí, že veľa odchovancov, ale mnohí prišli v 14-15 rokov a berieme ich ako svojich. Čiže ja si netrúfam hodnotiť, ani nechcel by som sa škaredo pozerať na Slovan. Ale môj postreh alebo pohľad bol taký, že proste tam existuje veľmi málo pák na to, aby sa pritlačilo na hráčov. A to nemyslím len pokutami, hej, aby proste hrali za ten Slovan. A znova hovorím, že keď sa ja vrátim do čas svojho pôsobenia, nehovoriac o iných ďalších kolegov, ktorí tam boli v čase o najväčšej slávy, kde bola hrdosť na belase farby, tak ja si myslím, že tá dnes neexistuje. A nádejať sa, že príde len s novým štadiónom, tak v tom tiež veľký zmysel nevidím. Zrejme tých prvkov, ktoré sa tam zanedbali, je trošku viac. Možno od toho roku 2004, keď to teda nejak tak postupne išlo smerom dole aj z hľadiska toho diváckeho záujmu, klubizmu a tak ďalej, ale máme čo doháňať. Možno ešte posledná otázka, čo sa týka teda toho nešťastného koeficientu, ktorý nevešti ani do budúceho ročníka nič dobre, dokonca sa hovorí, že žiadny tým by nemusel byť nasadený. Tak čo s tým? Ako sa dá s týmto možno nejako pracovať? Čo by sa malo zmeniť, aby sme to teda dokázali trošku v tých predkolách potiahnuť? No ja som realista a myslím, že všetci si musíme uvedomiť, že v akej spoločnosti žijeme, v akej krajine. A pokiaľ bojujeme s Európskou úniou, že máme druhotriedne potraviny, kvalita potravín je druhotriedna, tak si sami musíme priznať, že a s tým už možno Európska únia nemá nič spoločné, že úroveň, ja neviem, nášho zdravotníctva a ďalších vecí je treťotriedna. Tak nemôžeme očakávať špičkový futbal. V prvom rade sa musí zmeniť krajina, my ľudia, alebo krajina, to je subjekt, ktorú tvoríme my. A proste ja si myslím, že či futbalisti, či robotníci pri pásoch, učitelia, inžinieri, doktori, ak sa nám podarí zmeniť myslenie, tak pôjde hore celá spoločnosť a s ňou aj šport, lebo potom v opačnom prípade budú len také záblesky v podobe, ja neviem, Sagana a ďalších, hej, našich úspešných športovcov, hokejistov, ktorí potiahnú tú krajinu a trošku ju zviditeľnia, ale ako celok sa nepohneme, čiže nechcem mudrovať nejako moc, ale pokiaľ tá spoločnosť, ako sa hovorí tá klasická fráza, že šport je odrazom spoločnosti, takže ak sú koeficienty Slovenska veľmi nízke vo všetkých oblastiach. V tomto ročníku teda je to síce najmenej za posledné 4 roky, ale viac ako Škóti, Srbi či Bulhári, takže
uvidíme, ako to dopadne. Ešte tým potravinám, no najvyššia daň je tam, že vraj v rámci Európskej únie, ale to je iný príbeh. To už sme zabrli do debaty, kde naozaj, ako ja osobne tomu až tak nerozumiem, ale snažím sa riadiť v niektorých veciach sedliackým rozumom. A ak teda futbal, tam sa tiež necítim nejaký expert, nesnažím sa rozdávať rozumie, ale skôr také postreje a skúsenosti, ktoré som zažil. A musím povedať, že som trénoval v krajinách, teda nie je to nič veľké, ale v cudzine, v Poľsku a v Čechách, alebo respektíve na Morave. A pri všetkej úcte ja milujem Slovensko a bil by som sa do hrude za to, ale tam je to úplne niečo iné v takom celospoločenskom ponímaní, v úcte, vzájomnej slušnosti, v ľudí, no neviem, takže musíme sa v prvom rade pozerať sami na seba a snažiť sa zlepšiť sami seba. Tak dôležité je, že sme si to nejako pomenovali a možno sa odrazíme a začneme možno aj my nejak od seba. Vlado, ďakujem krásne, že si prišiel do dnešnej debaty. Ďakujem za pozvanie. A možno použijem aj tie tvoje slova z toho blogu, ktorý som spomínal, keď si povedal teda, že aj v rámci Ružomberka sa oplatí žiť pre tieto momenty, pretože aspoň raz treba zažiť ten krásny kočár, odviesť sa v ňom, ako chodí celý život pešo. Tak smerom do Ružomberka je od nás pozitívny signál. Chlapci, držte sa, nech vám to s tým Evertonom vyjde a potešite nie len nás, ale aj vás, divákov a celý slovenský futbal. Ďakujeme krásne. Športová diskusia je tu o týždeň opäť. Majte sa krásne.